ľudia, som Studoboj TV a dneska tu mám video, ako vzniklo Lego. A o tomto videu vám chcem iba jednu povedať, že toto video malo byť ako jedno z mojich prvých videí na mojom kanáli. Čo je mne tak a poďme k videu, ako vzniklo Lego. Takže Lego sa založilo docela dávno. Bolo to v roku 1932, ak sa nemýlim. A založil ho nejaký tesár, ktorý si takto tesal hráčky. A nakoniec to išlo ďalej a vyrábal si hráčky, len to bolo iba z dreva. Nevýhoda. Potom toto mal dielňu, ale tam mu vyhorela počas druhej svetovej vojny. Nie, nezbombardovali ju, normálne vybuchla. Nie, vybuchla, ale zhorela, tak. A potom to pokračuje až do tej doby, keď si nepriniesol z nejakého mestečka niečo podobné ako Lego dielok a začal to vyrábať. A tak sa začali stavať z toho, no akože toto je zrýchlené verzie, nebojte. A potom sa zistilo, že keď ste to na seba spojili, tak to padá. Tak upravili ten spodok a potom už po postupných rokoch to upravovali. Ešte môžem zabudnúť. A potom, čo zhorela tá továrňa, tá dielňa, zhorela ešte ďalšia. A teda už to pokračuje až doteraz. Ja sa učím a čaute.